Kyselina močová je bežnou súčasťou nášho tela. Ak sa však hladina kyseliny močovej v krvi zvýši, môže to spôsobiť rôzne zdravotné ťažkosti. Po vytvorení v pečeni vstupuje do krvného obehu a vylučuje sa močom. Problém však nastáva vtedy, ak sa proces vylučovania v nejakom bode naruší a jej koncentrácia sa začne zvyšovať. Dôvodom nadprodukcie kyseliny močovej najčastejšie býva zvýšený príjem stravy bohatej na puríny a cukor, zlá životospráva, a to zvýšená konzumácia alkoholu, kávy, čaju či vyššia telesná hmotnosť, kardiovaskulárne komplikácie, metabolický syndróm, iné pridružené ochorenia a pozostatky z ich liečby, poškodenie obličiek. Zvyšovanie koncentrácie kyseliny močovej v krvi nazývame hyperurikémia. Hyperurikémia je jav a nie ochorenie. Pri dlhotrvajúcej hyperurikémii dochádza k ukladaniu kryštálov kyseliny močovej do kĺbov a tkanív. V týchto miestach následne vzniká nahromadením bielých krviniek zápal, bolesť a opuch. Prvé kroky aj v rámci prevencie k optimálnej hladine kyseliny močovej sú zníženie množstva purínov v strave. Je vhodné obmedziť príjem najmä červeného mäsa a vnútornosti, morských plodov, strukovín. Redukcia váhy a zvýšenie fyzickej aktivity, obmedzenie konzumácie piva, destilátov, kávy, čaju a nápojov sladených fruktózou. Liečba hyperurikémie je komplexná a zahŕňa diétne a režimové opatrenia a rovnako farmakologickú liečbu. Najdôležitejšie je sa vždy obrátiť na lekára, ktorý vie najlepšie zhodnotiť, akú liečbu si stav pacienta vyžaduje. Komplexné informácie o problematike, zoznam odporúčaných potravín, diétne a režimové opatrenia, možnosti liečby a množstvo ďalších opatrení nájdete na stránke hyperurikémia.sk.